lyžička škorice bez zakašľania. Dobre. A môžem sa napiť potom? Môžeš. Dobre. Takže 3, 2. 1. Silné, pokošok to je jak lepidlo. Však ja to mám na zuboch a to nejde dole. Ja si budem plakať. No už aj plačem. Pozor, že je silné. A teraz kohejková lyžička. Moja asi táto. Ktorá? Ty si púšťal? Ale to je jedno.